A je tu ďalšia výzva pre rómske kapely rôzneho štýlu, pretože nám skončilo predstavovanie rómskych kapel a začína nám nová výzva, a to je tá, že ak máte nejakú svoju novú novinku, megahit, alebo bude z nej megahit, posielajte nám ju opäť do štúdia, ale na moju mailovú adresu, opäť na túto. A veľmi sa tešíme na vaše hudobné novinky, na vaše hity, ktoré budeme postupne potom púšťať na World Radio v rómskom vysielaní. Veľmi sa na to teším, bude to zasa skvelá jazda, ja tomu verím, pretože to predstavovanie rómskych kapiel a vy boli ste všetci úžasní, som bola z toho nadšená, stále som a ďakujem vám za priazeň, ktorú ste Radio World prejavili a my sme radi, že sme vám tento exkluzívny priestor mohli ponúknuť, pretože povedzme si na rovinu, málo ktoré rádia budú hrať aj rómske kapely, takže